Ahoj, vítam vás vo svojej animácii. Môžeme napríklad na samotnom pohoji. Jo. Počkaj, čo sa stalo? Je ma obot... Ahoj, vybral sa baterá na mobile. Asi vidíte tam ten exit. Ďakujem, že sa môžem dostať do reality. A myslíte, že som Malka? Ne. Ja som... dinosaurus. Môžeme vkať vo vesmíre. Malko vypadá takto. Takto vypadá... Môžem byť napríklad duch. Pozrieme sa, ako vypadá exit. Takže... Minecraftové obľúbené hry. Minecraft, Roblox a Fortnite. Jak vypadám ľudia s lepšími očami? Takto? Alebo takto? Napíšte do komentárov. Ľudia, tak majte sa a dovidenia.